No chlapci, dobré ránko. Dúfam, že ste vyspatí. Obedíky potrebujem vedieť. No, čo si dáš? Mám ti čítať, alebo ako to bude? Víš čo, napíš mi to, keď môžeš. Dám ti jednotku, dobre? Ideme ďalej. Ja sa ešte zastavím. Vinco? Dvoječka, dobre, Vinco. Ešte sa zastavím. Jurko? Dobré ránko. Dneska je pracovný deň. Štvrtok. Jednotku. Dobre, ešte dojdem, ešte sa zastavím. Poď, Jožko náš. Blaho Jozef, dobre. Jožko, dobré ránko. Dám si ten perkelt na smotane. Môže byť. Dobrý výber. Ešte sa zastavím. 10. Dám im kávičku. Chalani, kávu, jakú si dáte? Dobre, tak poďme na to. Dobre. Chlapci, kávička hotová. Položím ti tuto? Gabko, tu ti položím. Jurko, káva. Ešte potrebuješ volačo? Ivan. Petková. No, kávička. Potrebuješ volačo ešte? Povedz, čo potrebuješ? Máš? Ja to nemám, ale volačo okrem toho? Volačo okrem peňazí. No, však nech si osledať život. Fúr len robotujú. Jožko, koláčiky. Bol som vám kúpiť. Ježišmária. Čo hovoríš? To sme mohli toto už dávno robiť, že? Koláče, však treba si osladiť život. Koláčiky. Jasné, dáme. No. Ďakujem. Ale ešte potrebuješ volačo? Kávu mám, koláčiky mám. Dobre, ďakujem, to je všetko. Dobre. Jaj. No jak čak, koláč. Dám ti sem. Daj mi tie, lebo more nejdeš domov. Však ešte nejdem domov, ešte je len obed. Ivo, pizzu si daj. Ale to Ale ozaj. slabý bol obed, To daj si ozaj, pizzu ale ešte. Však to bol do som vám piči, kúpiť to do teraz. piči. Však mám acetónové ruky. Celý deň tu ležíš, celý deň. Tiež musíš byť taký hladný, tu máš holovrant. Ty celý deň tu rapoceš. No daj si. Tu ti položím ho. Dobre, hore. Donesem ti potom. Vinco, ani ten čo nejde na maroďku? Furt len otravuje, furt len žrať, piť. Čo som? Pička, dúfam, že zase on. A čo? To mi daj. Čo tu máš ticho? Hudbu ti zapnem voľakú. To sa ti dobre robí, keď nemáš pesničky, však ty máš furt zapaté. Zapnem ti. Čo nemáš? Internet, ukáž to. Nejde. A však musíš tu mať hudbu. Ježišmária. To nejde. Lístoček z brezy dolu vodou pláva. No, to je hneď lepšia rota. A to je pekné, za to dostaneš do mňa cigaretu. Ježiš, ďakujem. Keby volá čo, hneď som tu. Potom záklop.